V dnešnom videu som si urobil môj vlastný server pre začínajúcich youtuberov s názvom Wazder. Pozval som sa pár ľudí ako napríklad Amoxis. A ešte pred začiatkom videa chcem povedať, že server je inšpirovaný väčším serverom s názvom Miner. A teraz už ale poďme na tú najväčší. Dobre, tak rád bych sa vás teda privítal všetkých v celkom slušnom počte, aj keď akože niektorí tu nejsú v tomto na tomto serveri. Som rád, že akože za takúto účasť. A ešte by som chcel poďakovať tu na Markovi, že ako za pomoc pri robení serveru a tak. A dúfam, že si tento modpack užijete akože naplno, pogranite nejaký ten content a asi môžeme ísť na to teda, myslím. Jo. Jepí! Let's go! Dobre, chlapi, drevo brať. Nerobte chlapci, ja vás libujem. Nice. GG. Dobre, takže do grupiek už nejdeme. Neťažšie. Dobre by tu bolo pridať 3 kapitátora, aby sa to lepšie liečili tie strany. Spadol by server, keby niekto pokácal veľký strom. Tak je príjme. Pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Čauky mňauky. No. Úplne super toto. Toto je úplný banger. Čo je za zvuky toto? Ja som ti tam mývala na hlavu. Aha. Strašný zvuk. To je strašný. Ty som zabil tím. Ja som ho nezabil. No nevím, umřel, když som ti ho dal na hlavu. To fakt? Jo. Ne. Aj. GG. Hlavne mi nikto neničte ten crafting. Kto je niekoho iného. Ja som tu našiel uhlie. No tak to máš dobre. Dobre, tu máme takto mapu. Tu môžeme pozrieť, kde sú všetci. Takto Marko, úplne odizolovaný od sveta. Tu sú chalani dáky ešte, či tam... Tu už akože... ďalej, čau. OK. GG, dosť dobre. Ja tie bámy sú napríklad dosť pekné, akože. Niektoré tie, akože toto. Ten les. Škoda, že mám taký low render distance, ale akože vybuchol by mi asi počítač, keby si zvýšim. I toto čo je za drevo? To nie je tá jakaranda? No, ale tak to vyzerá napríklad mega dobre. Hej, aha, to je to isté jak toto. Nice. Tak, to je crazy toto. Tak zasadím to naspäť. Ideme pozrieť, že tu na čo sa deje. Tu vidím nejakú caveku na mape. Som zvedavý, že čo to bude. OK, to klačnem. Poď. Nice. A vidím už zinok. Prvá vec. Toto. No, na to sa teším. Sú vajíčka, na ktoré keď vstúpite, tak sa z nich... jak to povedať? Vylehne spider. S ním sa dajú robiť dosť zaujímavé trapky. Keď idem zobrať tento zin... Aha, vlastne to so stoneovým ani nejde. Teraz mi došlo, že... To vlastne so stoneovým úplne nepôjde vykopať. Nice. Dobre. Tak nejaký coal mám. A tu hore vidím, že niekto prebehuje. Pobehuje. Oh shit, ja tam vstúpil. Nice. Dočkaj, teraz by ma zaujímalo, že jak sa odtiaľ to dostanem úplne. No nevadí. Vyhodím bloky. Vyhodím ti bloky. A ty si tu hore, nice. Poď hoď bloky, no. Nejaké mi vyhoď. Alebo ja si namajnujem nejaké, to je v pohode. Oh shit, skeletoni. To je dobré. Skeletoni. Dobre, pohoda. Počkaj, alebo poď mi pomôcť, keď chceš. Jumpni to.
Na ten cobweb, alebo na to vajíčko. Keď na to len neš, tak ti to nič neurobí. Žiadny damage nedostane. Traja skeletoni, okej. Parádička. Ja radšej asi tým, lebo Ako? Čakaj, si zapnem toto, že 3D audio. Paráda, som vonku. Som voľný. Potom sme sa pridali do grupky. Takže diamanty. Tak nevidel Už máš si diamanty? Advancement? Aha. Nie, Pike. Ten má už ironový pickaxe za diamanty. Kúkni do chatu, tam máš advancementy, uvidíš. Poď sem, kde si? Toby. Poď sem. idem, utekám, bežím. Najrychlejšie, Už ak niekoho môžeš. vidím. Nice. Let's go. Idem, Okej, počkaj. Tak už sme tu všetci. Toto je môj darček pre teba. Stoj. Máš ju na hlave. Daj F5. hej, Daj F5. mega, počkej. Dobre, kráva. Dobre, ja som rozmýšľal, že ja si asi dom postavím niekde pri spávne, že nebudem ho mať nejak ďaleko. Ja idem práve že čo najďalej. Ale tu je to celkom pekná lúka. No way! To čo bolo za zvuk? WTF? To není normálne. To keby si počul, hej. Furt máš na hlave tú sliepku. Ja ho mám furt na hlave. Áno. 3 baumy v jednom, alebo to čo? Pozri to. Ale takto drevo vyzerá To je mega mega. nádherne. Parádička. Otec. Tak máš to... Lu- No! Pozrite To sa. tu mám. To čo tu mám. je za mobou, hej. Vidíte ten oblúk, čo tam je Áno. taký polooblúk? Ja budem mať tam dom, Nice. tam hore. Alebo pozri Budem sa, aj ako tu to taký môžeš. malý Simba. Ako taký malý O, Simba. počkaj. Tak čo my? Simba junior. Tak my ideme asi ďalej a nehávame ťa tu teda, keď tu chceš bývať. Dobre. Ďalej som sa rozhodol navštíviť ostatných členov. Chceš ma? Jo, čau. Nazdar. Dobrá, dobrý vám, ešte točíš? Jo. Jsem to chtěl zrovna ukončit. Áno? Tak ukončím s tebou. Tak jo. Tak čau. Nazdar. Tak to jo, no. Crazy celkom. Hej, a tak zatiaľ dobré, ne? Jo. Už mám diamond. Pickaxe. Ty kakas. Iný Já jsem skočil do první jeskyně a hned tam byly 3 diamanty. Bol, tak to potom, hej, okej. Tamhle v té hoře, jakoby tam je nějaká díra. Klidně se tam můžeš podívat. A idem ja si ďalej preskúmovať. Mhm. Ale dobrý bám si akože našiel. Takýchto tu je akože veľa, ale na tomto síde zrovna akurát sa nevidel ani jeden, vieš. Parádička. Hm. Dobre. Parádne miesto. Dobre. Hm. Tak ja idem ďalej. Tak nazdar. Čau. Aha, pozri, to tu je proti mne. Amoxis. Tak aj toho ideme pozrieť. No. Aj. Nazdar. Počuješ ma? No, počujem ťa. Tu chceš bývať? No, ja som si tam hľadal, že tam niekde na vrchu možno. A videl som ťa, že ideš okolo, tak som išiel ku tebe. Yes. Lebo akože ja som tento biom tiež chcel. Ale akože nie tuto konkrétne, ale takýto biom. Ja som to tam na vrchu, tam niekde by som si chcel asi urobiť bejsku. Ja, tak ja idem asi smerom na sever. No ja idem tam na vrch, niečo si tam také začnem možno stavať nejakú bejsku, si tam dám crafting, pec a také a bejsku by som postavil asi v ďalšom videu. Áno, chápem. Dobre, paradička. Máš nejaký dobrý biom alebo niečo? To čo je? What the fuck? Tak to je Zatiaľ crazy. A po asi hodine som našiel to pravé miesto na domov. Tu sú dvaja endermeni v onej caveke. Dobre, parádička. Tuto to hádžem. Tak. Našiel som konečne niečo. Kúsok som akože musel prejsť. Tak nice. Tak ja som rád, že akože sa mi podarilo nájsť nejaké miesto na
domov. Na domov a vlastne sú tu 4 ľudia na serveri ešte, takže určite ešte niekto hľadá. Viem, že Max hľadá. Takže... No, tu u nás si to takto... Ja si to takto viem predstaviť. By som tu mal akože nejaký dom. Tu je rieka, že by som tu robil s creatom, ktorý tu taktiež je, ktorý pridáva veľmi super veci.